ma do piče, ty si mi ju kúpila? Toto je môj darček! Ale choď už preč, vypražaj toho kapra, nechaj ma, nech si ju užijem! Ty! Tak, ahoj. Ahoj. Jej, ty si aká pekná. Ďakujem. Aké máte zvyky na Vianoce? Čo papáte? Puding? Nemáme zvyky, my sme furt boli na nejakej dovolenke cez Vianoce, my sme vždy boli niekde teplo. Moji rodičia chodívali skôr na nejaký... Do Kalifornie nás brali, alebo do Floridy, alebo Ježiš, niečo to je tak. jaká pičovina, stromček ste nemali? Nie, nemávali sme. A čo ste si palmu ozdobili? Nie, boli sme skôr na pláži, alebo boli sme na návšteve u nejakej rodine a oni mali stromček, ale my sme nikdy, akože skoro nikdy nemali svoje. A kapra ste mali? Nemali. Ani šalát? Nie. Majonézu poznáš? Poznám majonézu, ja som Američanka. Tresku v majonéze? Tak to moc nie. Však nič lepšie slovenské není. Mne chutia, akože keď musím vybrať nejaké obľúbené slovenské jedlo, tak halušky mi strašne chutia. Vážne, brinzové? Áno, brinzové Rada halušky. papáš brinzu? Ty. Mám strašne rada brinzu. Vážne? Hej. Nemáš rada aj kozy? Podľa Je to veľmi Podľa zdravé. toho, aké. Ja, nie svoje, ja myslím akože tie kozy ako zvieratá, ty. A rada spievaš? Rada. Nelezie ti to ešte na nervy? Nie, niekedy ma to vyčerpáva, ale stále ma to baví. A rada beháš? Ani nie. A run? Ja viem, písala som piesničku o behaní, ale ja akože moc nebežím. A čo robíš? Tak pomaly chodím. Len chodíš? Je korytnačka. Vážne? No, ja a o som čom rada spievaš ešte, okrem run? Neviem, o láske nepodarenej. Neojebávaš. Počúvaj, o láske nepodarenej, čo je to nepodarená láska? Neviem. Mala si nepodarenú lásku? No, ak si to tak dá nazvať. Asi. Nevyšlo to? Nevyšlo to, no. A kde bol problém v sexe? Nie. Nie? Nie. To bolo v pohode. Ja s tým nemám veľa skúseností, keďže mám 18 rokov. Jaj, ty nesexuješ? Nie, moc nie. No, to je škoda, ale oblizuješ sa. Ne? Taký ľahký petting? To radšej neprezradím. No to sú také dobre, moje veci. dobre. A máš rada Vianoce? Vianoce máme. A drogy? Nie. Drogy nemáš rada? Nie. Ja milujem drogy. Počúvaj ma. Lebo o vás sa všetkých hovorí, že vy začnete fetovať, potom spievate všetci dobre. Nič? Ja nič. A kde by si chcela preraziť ty hlavne? V Európe alebo v Amerike? A ja by som rada celosvetovo. Celosvetovo, ty si nenáročná. Fakt, akože 18 rokov, ale to milujem tieto Však mám ambiciozne čas, nie? deti. Máš čas. Celestína, a nezaspievame si voľakú koledu? No môžeme, ale ja to dám asi po anglicky. Ty to daj americky a budem prekladať. No. Poď, začni. Ideme. No. Raz, dva, tri. Silent night, Teplá, teda holy studená night, noc. Aká je, neviem. all is calm. Ty mi to tu kazíš do piče. Ako jebem takýto darček, idem preč. Mama, ty si taká piča!